Ahojte, toto video je pre všetkých, ktorí si plánujú kúpiť alebo už kúpili kolobežku Awesome, a teda ako odblokovať kolobežku od Awesome v roku 2026. V tomto videu sa dozviete, ako odblokovať kolobežku Awesome, teda v mojom prípade K20 Pro Dual, aké tu máme P nastavenia a ako ich aj nastaviť. Ak by ale niečo nefungovalo, prípadne by výrobca pridal nejaké featurey alebo ich odobral, určite to napíšte do komentára, kde môžete napísať tip svojej Awesome kolobežky a aj to, či tutoriál funguje. Tento video návod je platný k aprílu 2026. Pamätajte, odblokovanie rýchlosti kolobežky robíte výsostne na svoje vlastné riziko. Kolobežka príde zablokovaná na 20 km za hodinu, no dá sa odblokovať, a to pomerne netradične. Ja ju mám teraz odblokovanú na maximum. Ak ju potrebujem v krízovej situácii rýchlo zablokovať, stlačím a držím ľubovoľnú brzdu a 5-krát rýchlo za sebou stlačím tlačidlo mínus, zobrazí sa mi na displeji SPD a rýchlosť mám zablokovanú na 20 km za hodinu pri race režime, 15 km za hodinu pri šport režime a 10 km za hodinu pri eco režime. Ak chcem rýchlosť znovu odblokovať, stlačím a držím ľubovoľnú brzdu a stlačím a držím tlačidlo mínus na 10 sekúnd, až sa mi zobrazí SPD na displeji. Bude to odo mňa pýtať PIN kód, zadám rýchlo 4 jednotky a opäť je rýchlosť odblokovaná. P2 prezentuje nastavenie jednotiek. Buď si zvolíme kilometre za hodinu alebo míle za hodinu. P4 je automatické vypnutie kolobežky. Rozsah sa dá nastaviť od 1 minúty po 60 minút. Prípadne túto funkciu nezapínať. Funkcie P5 až P7 nastaviť nevieme, tak ich komentovať ani nebudem. P8 je nastavenie rýchlosti v percentách, čiže 100% je maximálna rýchlosť. Keď túto hodnotu uberiem aj maximálnu rýchlosť. P9 znamená nastavenie rozjazdu z miesta, takzvaná funkcia Zero Start. Veľmi obľúbené nastavenie a som rád, že to v tomto prípade aj funguje. P11 predstavuje užitočné nastavenie elektronickej brzdy. Môžeme ju aj vypnúť, prípadne zvoliť jej silu. Veľmi užitočné nastavenie. P12 je nastavenie počiatočnej akcelerácie. Toto je takisto zaujímavé nastavenie, pretože pre každý režim existuje samostatné nastavenie síly rozjazdu. V praxi to znamená, že ak mám nahodený race režim, tak počiatočnú akceleráciu nastavujem práve pre race režim. Ak som na šport režime, tak nastavujem P12 pre sport režim. A to isté platí aj pre eco režim. Môže to byť pre niekoho veľmi užitočné nastavenie. P19 je nastavenie svietivosti displeja, kde rozsah máme od 1 po 3. P21 predstavuje pridanie respektíve odobranie NFC karty. To sa urobí jednoduchým stlačením a držaním tlačidla plus pre pridanie a dlhé stlačenie tlačidla mínus pre odobratie NFC karty. P23 je nastavenie hesla, kde pôvodné heslo by mali byť 4 nuly, ale môže sa to od typu Awesome kolobežky aj líšiť a po potvrdení pôvodného hesla sa nám zmení nastavenie z P23 na S23 a nastavíme si nové heslo. Ja si ho dám 1212. Stlačím a držím tlačidlo zapnutia na 2 sekundy a heslo je uložené. Ešte si to overím a je to. Awesome sú výborné kolobežky, ktoré jednoznačne konkurujú najmä populárnym Fulkirinom. Nezabudnite mi do komentára napísať, akú Awesome kolobežku máte a ako ste s nimi spokojní. Ja mám K20 Pro Dual a je to fantastická kolobežka. Recenziu nájdete v popise tohto videa alebo v pravom hornom rohu. A ak bolo pre vás toto video užitočné, budem veľmi vďačný za odber a zdieľanie tohto videa aj ostatným majiteľom Awesome kolobežiek. Majte krásny deň a vidíme sa už čoskoro pri ďalšom videu.